Moja reakcia bola prvé, že nemám čas, pretože som mal strašne veľa, myslím, že tých pozvaní boli 3 alebo 4 a vždy som musel to posunúť. A teraz tiež som vlastne v takom strašnom zhone, takže my sme to už preberali dávnejšie, lebo my sa stretli s jeho synom na jednej karlovarskej akcii a sme to preberali a som mal taký trošku ten, nie že strach, ale že on má taký svojský humor a ťažko. On veľmi ľahko chytí človeka na udici a potom si ho drží. Takže ja sa pokúsim, aby ma nechytil na tú udici. Nie, myslím si, že dúfam, že nebudú to otázky, ktoré sú bežné, že to bude úplne niečo iné. Takže očakávam, že to bude niečo zaujímavé. Mal, ale to myslím si, že nepatrí do toho. My sme sa stretli zo parka na nejakom filme a väčšinou sme prešli okolo seba, takže on si ma môže nepamätať, ja som bol mladý tedy a stretol som veľakrát na filme a nikdy sme sa spolu nerozprávali, takže keby som sa chcel ho na niečo spýtať, tak na nejaké tie filmy, čo sme spolu robili, alebo čo sme... Ale to tak myslím si, že súkromne. A by som povedal, keby som povedal, že nemám trému, tak by som klamal, akože trošku tam je ten, ale našťastie už mám zo pár takýchto podujatí za sebou a väčšinou mám trému predtým, ale keď už vstúpim na javisko, tak to hneď padne.